V istej chvíli som zbadala celé zástupy ľudí v našej kaplnke, aj pred kaplnkou, aj na ulici, lebo sa nemohli pomestiť. Kaplnka bola slávnostne vyzdobená. Pri oltári bolo veľa kňazov, naše sestry i sestry z iných reholí. Všetci očakávali osobu, ktorá mala zaujať miesto na oltári. Zrazu som počula hlas, že ja mám zaujať miesto na oltári. Vyšla som z domu, čiže z chodby, aby som prešla cez dvor a išla do kaplnky za hlasom, ktorý ma volal. Zrazu všetci ľudia začali do mňa hádzať, čo kto mohol. Blato, kamene, piesok, metly. V prvom okamihu som sa zachvela, či mám ísť ďalej, ale ten hlas ma volal ešte mocnejšie. A tak napriek všetkému som s odvahou vykročila. Bolo to zvláštne, že som cítila lásku práve voči osobám, ktoré ma prinútili rýchlejšie zaujať určené miesto. V tej chvíli moju dušu naplnilo nepochopiteľné šťastie a počula som slová. Rob, čo chceš. Rozdávaj milosti, ako chceš, komu chceš a kedy chceš.